Dobrý deň, rád by som vás privítal v mene požičovne Karavany Senec pri tomto inštruktážnom videu, kde si predvedieme náš polointegrál od výrobcu Rimor. Je to prevedenie Evo 95 Plus s automatom. Od autokaravanu sú takto sada kľúčov, klasický autokľúč, kde je zamykanie, teda odomykanie, zamykanie. Potom tu máme takýto hrubší kľúč, ten je od tejto nástavovej časti od vchodových dverí. A potom máme tu takýto tenký kľúč, ten je v podstate od vecka, garáže a ostatných dvierok. Ukážeme si toto odomykanie, funguje trošku inak, ako by sme možno očakávali. Odomýka sa smerom ku dverám, čiže takto odomkneme, ide to otvoriť a zamkneme týmto štýlom do tej strany a teraz je zamknuté, čiže odomkneme si a ideme dnu. Vstupné dvere sú na takomto piestiku zaistené, čiže nebudú vám lietať vo vetre. A tu máme takúto roletku na zatemnenie večer. A tu máme sieťku proti hmyzu, proti komárom, čiže to budete použiť takto. Ukážeme si ovládací panel, zapneme ho tu týmto vypínačom. Vodu si spustíme týmto tlačítkom. Je tam taká ikona batérie, vtedy počujete, ako sa voda natlakuje, čiže nezlaknite sa, ono sa to natlakuje, ustáli a je to v poriadku. Ďalej máme tu rôzne takéto informácie. Keď stlačíme to ičko, tak vidíme stav vody, stav jednej batérie a stav nástavbovej batérie. Tu máme ikonku žiarovky s autokaravanom. Tu keď stlačíme, tak sa nám rozsvietí svetlo tu vonku z vonkajšej strany, čiže to si môžeme teraz vypnúť. Ďalej tu máme také svetelné okruhy, ktoré fungujú následovne. Vy si ich viete pozapínať. Keď si ich takto aktivujete, tak teraz sa vám svetla rozsvietia a vy si ich vlastne viete následne ovládať už príslušnými vypínačmi. Tu dole máme túto ovládač, čiže vieme si to vypnúť. Tu je opäť taký dotykový ovládač, vieme vypnúť. Ďalší ovládač je túto dotykový, čiže opäť si viete zapnúť, vypnúť. S touto trojkou si spúšťate tieto ambientné osvetlenia, tieto horné. Čiže to si môžete kľudne nechať večer zapnuté na tej trojke, alebo si to teda vypnúť. A túto jednotku dvojku si môžete kvázi tiež nechať zapnutú, aby ste si vedeli ovládať potom tie jednotlivé svetlá ďalšie. Keď sa tu vypnú, tak potom nepôjdu ani tie svetlá lokálne ovládať, čiže musíte mať tie okruhy ako keby aktivované a potom vám idú ovládať. Kúrenie funguje následovne. Máme tu takýto ovládací panel na kúrenie, čiže aktivujeme to tak, že to stlačíme. Vidíme tu takú ikonku autokaravanu. Keď ju potvrdíme, teraz máme kúrenie vypnuté, ale otáčaním tohto kolieska si nastavíme požadovanú teplotu, koľko chceme, aby bola v karavane. Potvrdíme stlačením a začne sa kúriť. Si môžeme na teraz vypnúť. A ďalej je tu ovládanie teplej vody. Je to tento teplomer, opäť sa k tomu dostaneme tak, že stlačíme. A teraz je opäť zohrievanie teplej vody vypnuté, aktivujeme to potočením. A prvý stupeň je Eco. To je vhodné v teplých mesiacoch, myslím si, že toto bude pre väčšinu postačujúce. A potom je tu Hot, čiže horúcejšia teplá voda. A potom tu máme funkciu Boost, kedy kvázi čo najrýchlejšie sa snaží tá teplá voda ohriať.
Čiže opäť si to môžeme takto vypnúť. Ďalej tu máme ventilátor, takto je to na fúkanie, keď to potvrdíme, tak si vieme nastaviť opäť intenzitu toho fúkania, čiže to už podľa každého uváženia. Toto zrušíme a to je kvázi všetko, takto jednoducho sa to ovláda. Kúrenie je plynové, plynové bomby sú vždycky spustené, sú otvorené, čiže nemusíte s tým nejako manipulovať. Ešte čo sa týka kúrenia, na kúrenie viete použiť, keď ste na 230 V, viete použiť aj klimatizáciu. Na ovládači je tlačítko mode, tým si viete meniť tuto na tejto strane. Teraz je tu chladenie, viete si tu dať vločku, to je chladenie, toto je odvlhčovanie, toto je len fúkanie a toto je kúrenie, hej, čiže takto viete použiť aj klimatizáciu na kúrenie alebo na chladenie. V lete je samozrejme na chladenie, v zime aj na kúrenie. Tá klimatizácia je trošku hlučná, vydáva nejaké vibrácie, alebo teda generuje nejaké vibrácie, ale cez deň je to akceptovateľné, keď ste v kempe, tak akože cez deň je to úplne v pohode a na noc si viete potom kombinovať už s tým plynovým kúrením a klimatizáciu si vypnete. Čiže aj takto si viete ušetriť plyn na to, aby vám bolo dostatok potom na to plynové kúrenie alebo či už na varenie. V autokaravane máme takéto bočné okná, ako máme aj tu. Otvárajú sa následovne. Tu je taká malá poistka, ktorú treba stlačiť. Vtedy ide potočiť tá kľúčka. No a takto ich otvoríme. Tento bočný piestík má také rôzne polohy, v ktorých sa záretuje. Potom v podstate spúšťa sa naspäť tak, že dá sa to úplne na samý vrch a vtedy ide spustiť dole. Okno môžete mať aj v takom mikrovetracom režime. Je to vtedy, keď to dáte medzi tieto dva kolíky, čiže teraz je jemne odchýlené okno a môžete to využiť napríklad večer počas noci, aby sa vám tu jemne vetralo. Potom na jazdu to samozrejme treba úplne zatvoriť, aby tá poistka bola až za touto druhou hranou. To isté aj tieto bočné. Treba to vždycky stlačiť, keď s tým chcete potočiť. No, okno je vybavené tieňacou roletou a takisto sieťou proti hmyzu. Takéto okno máme aj tu vedľa, čiže to funguje úplne identicky. Vzadu máme takéto väčšie okno, ale je to na ten istý princíp. Opäť sú tu poisky, treba stlačiť a otvoriť. Opäť je tu sieťka proti hmyzu a zatemňovacia roletka. Máme tu aj strešné okno, to funguje následovne. Je tu takáto poiska, ktorú treba stlačiť, vtedy ide otvoriť. Toto je tá najnižšia poloha. Potom je tu takáto vyššia poloha. Tu si to viete aj zaistiť touto poiskou, keď ju vytiahnete hore na jednej strane, na druhej. Posuniete to ďalej a viete si to teraz zaistiť, čiže to okno vám tam drží a nemal by to pohnúť ani vietor. Samozrejme nie je to na jazdu, je to iba keď stojíte v kempe alebo hoci kde, tak vtedy viete používať tieto strešné okná. Čiže teraz si to odistíme naspäť a potom ešte viete okno použiť v takejto najvyššej polohe. To neodporúčam nechávať nejako dlho bez dozoru, keďže idete mimo kemp, niekde od auta ďalej na dlhšie, aby sa nestalo to, že príde nejaký silný vietor a môže to okno poškodiť, alebo príde nejaký dážď a opäť vám môže v podstate napršať dnu, čiže môže vám tu napršať donútra, takže určite nenechávať nejako dlho bez dozoru. No a zatvára sa opäť tak, že to pretlačíte cez túto poisku a teraz je to zaistené. Je tu sieťka proti hmyzu a máme tu zatemňovaciu roletu na večer. Kuchyňu máme
vybavenú následovne. Tu je varič s 3 horákmi. Funguje to tak, že potočíte, stlačíte iskru a v podstate už horák horí. To isté s druhou stranou. A horáky fungujú. Čiže toto máme plynový varič. Tu máme dres. Ten je takýto skladací pre využitie pracovného priestoru väčšieho. Ak nepotrebujete nič umývať, tak si to viete takto zaklopiť a v podstate môžete to používať ako nejaké odkladacie miesto alebo rozšírenie pracovnej dosky. Ten dres, tú batériu si potom len musíte takto vyklopiť a máte tú batériu. Čiže keď nepoužívate, zaklopíte, zatvoríte. Vo výbave Basic dostanete utierku, húbku, papierové utierky, ešte ďalšiu húbku a jar na umývanie riadov. Potom vo výbave štandard je aj kuchynské vybavenie. Teraz je práve naložený aj do štandardu, čiže máme tu aj kuchynské vybavenie. Ďalšie, tu je príborník. Čiže tu sú ďalšie odkladacie miesta na kuchynské riady. Potom takisto aj tu je ešte skrinka. Chladničku v karavane máme od výrobcu Tedford. Je z takýchto dvoch častí, z tejto vrchnej a spodnej. Ovláda sa nasledovne podržaním tlačítka, ju zapneme. A tu si môžeme vybrať rôzne fungovanie, teda rôzny spôsob fungovania. Keď podržíme toto stredné tlačítko, tedy si vieme so šipkami v podstate vyberať spôsob napájania. Keď to necháme na auto, tak sa prepne do najvhodnejšieho spôsobu fungovania. Keď to potvrdíme, teraz si vieme nastaviť intenzitu toho chladenia. Vo väčšine prípadov to stačí na tú strednú hodnotu, čiže na tie 3 paličky. Keď to potvrdíme, tak tým, že je autokaravan pripojený aktuálne na 230, tak chladnička ide v tomto režime. Keď to necháte v tomto režime, v tom automatickom, aby ste sa odpojili od elektriny, tak si vyberie potom ďalší možný, čo vo väčšine prípadov bude potom plyn, čiže by tu bola tento plamienik by sa aktivovala, teda chladnička by fungovala na plyn. Prípadne za jazdy by vedela ísť ešte aj na batériu, to závisí od stavu batérie, čiže buď na batériu alebo na plyn by išla za jazdy. Viete to používať teda aj za jazdy. Čo sa týka tej chladničky, ona má taký pomalší nábeh, čiže nepanikárte, keď tú chladničku spustíte v kempe a vonku je teplo, tak môže trvať kľudne pol hodina až hodina, kým sa začne chladiť a v podstate kým to bude citeľné, čiže nemusíte sa báť, nie je pokazená, funguje, len aby ste ju mali teda zapnutú. A keď si veci predchladíte, alebo respektíve keď tam naložíte chladné veci už z domu a rovno si ju zapnete na jazdu na to auto, tak vám bude fungovať na plyne v podstate po ceste, čiže vám tie veci ani neoteplia a tá chladnička bude ďalej fungovať počas jazdy. Otvára sa týmto madlom, tu hore je mrazák. Tu máme rôzne poličky. Tieto dverové poličky, na to len upozorním, neprenášajte tam nejaké ťažké predmety za jazdy. Aj tu dole, lebo to drží na takých tenkých plastoch a je to veľmi háklivé na puknutie. Môže to v týchto častiach puknúť. Čiže keď stojíte, môžete tam mať samozrejme veci, ale na jazdu to treba dať donútra, nie sem, lebo tými otrasmi sa to môže poškodiť. Ďalej tu je táto spodná časť, je to taký šuflík, to tiež môžete použiť na čokoľvek. Čiže veci máme oddelené v tejto časti. Tu máme uložené. Tu sú
sú tablety do chemického WC, sú to také gelové. Jedny z takých najkvalitnejších na trhu, čiže toto sú veľmi také účinné a dobré tablety. Ukážeme si, ako to funguje. No, tu máte WC, viete si ho takto natočiť, otvoríte. Tu dole je taká páčka, ktorou otvárate túto fyzicky klapku do toho WC. Čiže pred prvým použitím funguje to tak, že hojíte túto tabletu alebo túto kapsulu donútra, do tej WC kazety, spláchnete krátkým podržaním, aby tam vošlo povedzme liter vody. Tá kapsula sa rozpustí, aktivuje a teda je účinná. A tá kapsula tam vydrží povedzme 2-3 dní, alebo teda do naplnenia tej kazety. Ak by ste ju nenaplnili za povedzme 3 dní, tak odporúčam potom tú kazetu aj tak vymeniť, vyliať namiesto toho určené, to si ukážeme potom zvonku. A potom opäť musíte, keď chcete opäť používať kazetu, teda WC, tak opäť hodíte tú tabletu donútra a opäť celý postup zopakujete. Je dobre upozorniť každých členov posádky, aby pred použitím WC tú klapku otvorili, aby sa nestalo to, že niekto pôjde na toaletu a spraví tú potrebu. Teraz do tej zatvorenej kazety môže nastať to, že v podstate vnútri, v tom priestore tej kazety to tam obtečie, môže to zatiecť do rôznych útrob toho karavanu. No a spôsobiť nepríjemnosti tým, že to bude potom smrdieť a bude to zatečené všade možne. Čiže vždycky treba nezabudnúť otvoriť túto klapku. Sprchu v karaváne máme tu. Tu máme svetlo, je to taký malý gombiček, či vieme si tu rozsvietiť. Tu je sprchová hlavica, tu je to na takom magnetickom systéme, čiže viete si to posúvať to hore dole. Batéria klasická, tu potom je takýto popruh zaisťovací na jazdu, aby to tu nebúchalo a nelietalo. Keď sa idete sprchovať, tak si to takto rozložíte. Tu je taký magnetický pás, čiže pekne to takto chytí a viete sprchu teraz použiť. Potom na jazdu opäť odporúčam takto zatvoriť. Jednu dvojposteľ máme umiestnenú tu vpredu. No a je to taká spúšťacia, tu máme na to vpravo taký koliskový vypínač, čiže stlačením smerom dole ide posteľ elektricky dole. Takto si to spustíte. Tu je umiestnený rebrík, ten viete použiť na výjdenie hore. No a ďalej je tu takáto šnúrka, tá je len o to, aby sa tam nekrčilo, aby to bolo takto umiestnené, čiže to si viete dať takto preč a viete posteľ používať. A ak by ste tu mali deti, tak si môžete použiť tieto popruhy, ktoré sú tu dole. Tak toto tu viete pripnúť, čiže pripnete, toto sa dá potiahnuť, aby to bolo vyššie. No, čiže týmto spôsobom si to tu našponujete, jednu stranu, druhú stranu, takisto je to vpredu, aby nikto nespadol aj tam. Aj svetla, tie sú takto dotykové, čiže keď sa toho dotknete, sa rozsvietí, to isté aj tam vzadu. A potom, keď budete posteľ dávať hore, odporúčam vankúše aj prestieradla, respektíve prikryvky dať dozadu, aby to nezostalo tu, lebo keď budete dávať posteľ hore, tak aby sa to tam nezačalo nejako tlačiť a aby sa ten motor kvázi nenamáhal nejakým tlačením hore, čiže nechať to prázdne. Takto, vidíte, že tu zostalo málo miesta, čiže kebyže sú tam nejaké prikryvky, vankúše, tak sa to tam nezmestí a ak by ste sa to snažili nejako tlačiť, tak môže sa ten motor pokaziť. Potom tu vzadu máme zadné postele, teraz je
karavan pripravený vo výbave premium, čiže je to takisto aj s návlečkami, s vankúšmi, s osuškami a uterákmi. Tu v strede máme takýto rozkladací rošt, ktorý je tu upevnený takto. Ten si môžete dať potom buď preč, ak by ste nepotrebovali až pre 3 miesto. Toto je v podstate pre dieťa v strede. Je to dlhé, možno 1,5 m zhruba, takže nejaké dieťa sa tu v pohode vyspí, plus dospelí tu. Máme tu aj rôzne odkladacie priestory. Tu vpredu ešte v kabíne vodiča. Hore máme lekárničku plus vesty. A takisto to viete využiť ešte na kadečo iné. Takisto tu sú ešte odkladacie priestory. Tu máme takéto poličky. Tu keď som teraz, tak toto je v podstate hlavová opierka na 5. miesto. Ak by niekto sedel tu, mal by tu sedieť proti smere jazdy, čiže opretý smerom sem. Tu je bezpečnostný pás a to sa tu nasunie takto z vrchu. Čiže tu by si mal oprieť hlavu. Potom treba myslieť na to, keď budete dávať dole posteľ, aby to tu nebolo, lebo by ste do toho nabúrali. Takže zase to treba odložiť sem. Tu máme ďalšie odkladacie poličky. Tu zo spodu je taký systém, že treba to takto stlačiť pri tom ťahaní hore, hej, čiže keď sa to tam zacvakne, tak to iba potiahnuť a otvoriť. Tu dole je kuchynka, to sme si už ukazovali, takisto tu. A tu hore ešte viete použiť nejaké odkladacie miesto. Tu máme sprchu, to si môžeme zatvoriť. A vo vecku je takisto ten systém stlačenia zo spodu, čiže takto to viete otvoriť. A tu vzadu máme, tu dole, takto, to rebrík si môžeme odložiť. A tu máte takto poličky plus vešanie tu hore, čiže viete si tu zavesiť veci. Podobne na druhej strane, tu je veľká polička, tu dole je kúrenie, takže toto už nepoužívajte na nejaké odkladanie, ale je tuto veľká polička. Tu vzadu, tu si môžete ešte použiť nejaké veci. A potom tu a tu sú takisto odkladacie poličky, ktoré sa otvárajú tým istým spôsobom, že to vytiahnete nahor. Stolík v tejto sedacej časti si viete prispôsobiť, respektíve trošku poposúvať a dať si do polohy, ktoré by vám najviac vyhovoval. Toto je taká tá základná prepravná poloha, v ktorej ho budete mať. Na posúvanie dole viete spraviť to, že túto matku odskrutkujete. Tu je takýto kolík, ktorý dáte do tejto hornej polohy a teraz ide s tým stolíkom posúvať v týchto polajničkách. Čiže na takéto posunutie viete použiť ten spodok. Ďalej, čo sa týka stolíka samotného, tu zo spodu sú takéto kolíky, ktoré treba odistiť. Sú tu 3, aj tu v zadnej časti. A teraz, keď to máte takto odistené, tak s tým stolíkom viete hýbať ešte v tomto rozmedzi. Keď si predné kreslá otočíte, ako je povedzme to šoférové, ešte je toto bočné, tak si ten stolík viete potom takto vyklopiť. Čiže rozšírite si ten stolík úplne dole, keď sa to kreslo posunie dopredu, tak si to viete pekne takto zložiť a viete si to ešte posunúť potom, aby vám to vyhovovalo na sedenie pekne tuto v tejto sedacej časti.
Stolík potom zaistíte naspäť s tými 3 kolíkmi naspäť a je v podstate v pevnej polohe. To isté platí tu dole, aby sa zaistilo naspäť. Túto matku zaskrutkujete a túto časť len spustíte dole. Môžeme si ukázať aj tieto kreslá, ako sa otáčajú. Tu dole sú dve také časti, toto je klasické, ako býva na autosedačkách, čiže to keď potiahnete, tak viete posúvať tú sedačku hore-dole. Keď potiahnete túto vrchnú páčku, tak vtedy viete s tým kreslom otáčať. Treba akurát si to kreslo prispôsobiť, posunúť viacej dopredu, aby ste si nezapreli tu, ako teraz sa to udialo, čiže musíte si ho jemne posunúť dopredu, aby bolo viacej v priestore a vtedy si ho viete otočiť naspäť. Čiže nejak takto. To isté to šoférové kreslo a takto máte kresla v podstate otočené do toho vnútorného priestoru. Teraz by aj ten stolík išiel v podstate vyklopiť a viete ho používať. Garáž si otvoríme s týmto tenkým kľúčom. Zámok dáme do takejto vodorovnej polohy a potom takýmto stlačením sa to vyklopí tie zámky a vieme ich už otvoriť. Štandardne tu máte od nás kreslá, je tu exteriérový koberec, ktorý si viete použiť pred karavánom, pod markízou. Je tu exteriérový sušiak, ktorý viete využiť na usušenie osušiek alebo plaviek cez leto. Ďalej máme tu stolík, ktorý je ešte pod kreslami. Tu je schodík, ktorý vieme použiť, keď budeme skovávať markízu, aby sme boli trošku vyššie. Je tu zmetačík s lopatkou. Tu máme opravnú sadu ku kolesám, alebo je tam aj ťažné oko. Tu je opravná sada na pneumatiky a môžeme si prejsť ešte z druhej strany. Si otvoríme. No a tu pokračujeme, máme tu takéto vyrovnávacie klíny, ktoré sa dajú použiť na či už predné, zadné alebo bočné kolesa, ako potrebujeme vyrovnať náklon autokaravanu. Máme tu takýto štvorec reflexný aj s týmito upínacími takými lánkami, ktorý je na zadný nosič na bicykle. Tu je ešte povinná výbava trojuholník. Tu máme krhlu, ak by na mieste ste nemali, na tom kempovacom mieste ste nemali prípojku na vodu, kde si viete napustiť vodu hadicou, tak viete použiť núdzovo krhlu a viete si aj krhlou doniesť čistú vodu. Máte tu redukcie. Tento modrý konektor je na prípojky v kempe. V zahraničí bývajú na tých stojančekoch takéto konektory, čiže týmto ten si pichnete tam. Na druhej strane máte už takúto klasickú elektrickú prípojku, do nej si pichnete predĺžovačku, túto bubon, a keď to máte spolu, tak už potom na mieste pri karavane tak použijete tento modrý konektor, ten spichnete sem a toto pichnete do autokaravanu v tomto mieste. Tu je to aj ukázané, ja ho mám už zapojený. Tu môžem k tomu povedať len toľko, že ak by ste to používali cez leto, keď bude teplo, tak odporúčam ten kotúčik celý vymotať a hodiť pod karavan, lebo môže sa stať, že kebyže je takto namotaný a je teda veľmi teplo a budete mať aj v karavane veľký odber, tak sa vám môže vypnúť taká teplná poiska, to je tento cuplík. Čiže ak by sa vám to stalo, musíte si pozrieť prvé toto, že či sa vám náhodou nevypol tá teplná poiska na tejto predĺžovačke.
toto si môžete potom pichnúť takto pod karaván, keď by náhodou aj pršalo, aby vám do toho nenatiekla voda, čiže takto si to viete dať. Ukážeme si tieto spery podperné. Tie fungujú, alebo teda slúžia k tomu, aby ste si jemne zafixovali autokaraván. Si ukážeme zo spodu. Sú také nosníky, jeden aj druhý. Funguje to následovne, že si to dáte pod ten nosník, vyskrutkujete si to, koľko je potrebné. Keď už to bude opreté o to, tak touto tyčkou si to viete jemne našponovať, aby sa to oprelo. Ten karaván sa nesnažíme zdvíhať na tých sperách, ale len kvázi zoprieť a jemne našponovať, aby sa vám to tam zafixovalo a aby sa vám ten karaván nehýbal. Keď v noci niekto chodí, tak aby sa všetci nebudili tým, že sa ten karaván hýbe, či takto si to tu viete zafixovať. Ak by ste stáli na nejakej tráve alebo hline, tak môže sa stať, že po pár hodinách to už bude toto zaborené v tráve, tak potom je dobre to ešte dotiahnuť, aby sa to opäť jemne našponovalo. Čo sa týka ešte exteriéru, tu sú tie garážové dvere, ktoré sme si ukazovali. Toto je výduch komína, alebo teda výduch kúrenia. Je to taký kvázi komín, býva to veľmi horúce, keď sa kúri, alebo zohrieva teplá voda, čiže len opatrne, aby ste sa toho nejako nechytali, alebo deti, aby sa toho nechytili, keď kúrite. Tu máme na napustenie pitnej vody do autokaravánu, opäť na to funguje tento tenký kľúčik. Odomknete, odskrutkujete a napustíte vodu sem s hadicou. Keď bude nádrž plná, tak tá voda začne pretekať von, tak len hadicu vytiahnete von. Chvíľu počkáte, nech tá prebytočná voda vytečie a môžete si to zatvoriť naspäť. A takto sa to dá aj zamknúť. Vypustenie šedej vody sa robí na tejto strane. Je tu na to takéto ťahlo, ktoré keď potiahneme, tak sa začne vypúšťať voda z nádrže von. Je taký otvor. Je asi meter od tejto časti karavánu. Čiže keď budete mať plnú nádrž šedej vody, ktorá sa vám ukáže na kontrolke tuto na ovládacom paneli vnútri, tak treba tú vodu vypustiť. V kempoch býva na to také miesto, býva taká mreža, kde tú vodu v podstate viete vypustiť týmto spôsobom. Potom keď tú vodu vypustíte, viete to takto zatvoriť naspäť. Vyprázdnenie kazety robíme tu. Kazetu nájdeme v tomto priestore. Opäť si to otvoríme tým tenkým kľúčom, ktorý používame všade. Otvoríme si dvierka. No a tu je umiestnená kazeta. Treba stlačiť túto poisku, takže to zatlačíme a teraz ide vybrať kazeta von. Kazetu vy vypúšťate na mieste na to určenom, v kempe to býva také špeciálne miesto, kde sa práve tieto WC toalety majú vypúšťať. Čiže toto odskrutkujete a tak toto vylejete. Tu je ešte taký odzdušňovací ventil, ktorý keď stlačíte, tak ten obsah sa lepšie vylieva von. Potom keď obsah kazety vylejete, tak pri tom mieste, kde sa to vylieva, tak býva aj taká hadica na napustenie vody. Čiže napustíte tú vodu, ja neviem, povedzme také 2-3 litre, napustíte, zatvoríte, poriadne pretrepete, vylejete, takto keď to zopakujete dvakrát, tak tá kazeta bude čistá, môžete ju používať ďalej. Potom tú kazetu dáte takto naspäť. Musíte dbať na to, aby tá poiska naozaj takto zacvakla, aby sa nestalo, že zostane takto nezatlačená. Teraz tá kazeta tam
celkom dobre nesedí a mohlo by sa stať to, že keď vnútri otvoríte tú klapku na WC a spravíte tam potrebu, tak by to mohlo celé obtiecť a celý tento priestor by mohol byť mokrý. Čiže treba dávať pozor na tú klapku, aby to takto zaklaplo, teda zacvaklo a vtedy je tá kazeta tam pevne fixovaná. Tu máme umiestnené plynové fľaše. Tento priestor v podstate nebudete musieť nikdy otvárať. Tie plynové fľaše vám dozdávame pripravené, bývajú otvorené, čiže sú použité teda sú pripravené na použitie, nemusíte kvázi s nimi nejako manipulovať. Je tu taký ventil, ktorý slúži na to, aby sa dali tie fľaše prepínať. Je možné, že vám dáme dve kombináciu, nejakú prázdnejšiu a povedzme plnú. Tá prázdnejšia býva prioritne daná, aby sa to bralo s nej a kvázi sa ten plyn domíňal. Keď sa minie, tak sa ten ventil automaticky prepne na tú druhú stranu a vy v podstate aj neviete, že ste minuli jednu fľašu a používate už druhú. Má to aj crash senzor, čiže je to prispôsobené na jazdu a v prípade nehody sa ten plyn zablokuje, čiže nebude nikde unikať, takže je to bezpečné. V zadnej časti autokaravanu nájdeme nosič na bicykle. Kľúčiky od toho nosiča nájdeme v prednej časti. Tuto v tejto priehradke. No a použijeme ho tak, že len ťahom ho takto vyklopíme. Tu dole sú také prácky, ktoré keď povolíme, tak si ich vieme dať okolo tohto. V podstate obidve časti treba dať tak. Potom tu máme tieto jednotlivé úchyty. Tento najkratší je v podstate na ten prvý bicykel, ktorý ide sem, a druhý je na druhý a najdlhší je na tento. Tento, ktorý má takéto dva zobáky na jednej a na druhej strane, tak ten sa neprichytáva tu, teraz tu je len, aby sa nestratil, čiže treba ho demontovať, tak toho povolíte dole, on sa to otvorí. A tento posledný slúži na pripojenie štvrtého bicykla k tretiemu. Čiže takto. Potom keď nosič opäť nepoužívate, tak sa dá takto zaklopiť naspäť. Váhu, ktorú to unesie, máme tu ukázanú maximálne 30 kg na jeden bicykel. Tieto zadné sú maximálne 15, čiže odporúčam tie ťažšie, povedzme dospelácké bicykle dať dopredu a nejaké detské alebo ľahšie bicykle sem dozadu. Prípadne keď máte viacero bicyklov, tak viete niektoré umiestniť aj do garáže. Keď sa to tam usporiada a upracuje, tak sa to tam v pohode zmestí. Ukážeme si vysunutie markízy a môžeme si pomôcť s týmto schodíkom. Ja som si ho už pripravil von. Tu hore nájdeme v garáži túto tyčku, pomocou ktorej vieme markízu vysunúť. Vysúva sa z tejto prednej časti. Toto si vieme zohnúť do takéhoto tváru, aby sa nám to ľahšie skrutkovalo von. Keď máme markízu zhruba takto meter vysunutú, vieme jej pomôcť tak, že vysunieme tieto nohy. Túto prednú časť sa takto vysunie. Tu sa povolí táto matka.
To isté spravíme s druhou nohou. Vysunieme von. No, tu povolíme túto matku. Spustíme túto speru nižšie. A zaretujeme v nejakej takejto polohe. No a teraz môžeme pokračovať vo vysúvaní markízy. Opäť môžeme tie nohy jemne posunúť ďalej. No a markízu pomaličky vysunieme celú von. Nebudeme úplne celú vysúvať, lebo trošku nám fúka vietor, tak aby sa niečo neudialo. No a túto klúku potom, keď markízu už máte vysunutú, tak si môžete opäť skovať naspäť do garáže. Nechávajte ju tu, lebo bude búchať o tú časť karavánu a celé by to tu dobúchala a doškriabala. Teraz môžeme vidieť, čo robí aj jemný vietor. Čiže markíza sa nesmie používať vo vetre. Je to aj tu na tých piktogramoch ukázané, čiže nemôže sa používať vo vetre za nejakého veľkého dažďa, veľkej búrky a podobne, čiže určite markízu nepoužívať vo veľkom vetre. A teraz ju aj ideme naspäť skovať. Opäť pomôžeme tým nohám, že ich trošku podtrhneme späť. No a keď už je v takejto nejakej časti, tak vieme tie nohy naspäť skovať, čiže toto povolíme, vytiahneme do hornej polohy, zatiahneme a tú speru takto skováme. Túto spodnú časť dáme tak, aby prilahla k tomu čelu markízy. Toto zasunie takto. To isté spravíme s druhou časťou. Ak by ste nedočiahli sem hore, že ste nižšieho zrastu, tak použijte ten schodík, ktorý je v garáži. Čiže opäť túto spodnú časť, aby bola takto. Toto zasunieme a môžeme markízu dorolovať naspäť. Tak a teraz, keď tam takto docvakla, je v podstate skovaná naspäť a tyčku si môžeme skovať naspäť do garáže. Ešte teda dopoviem, nepoužívať markízu vo vetre, nepoužívať, alebo teda nenechávať tú markízu nejako bez dozoru, že ju vyrolujete, môže byť síce bez vetrie, necháte to celý deň vyrolované. V kempe vy môžete ísť, ja neviem, buď na pláž alebo niekde na výlet a môže prísť nejaká búrka alebo nejaký silný vietor a môžete ramena zohnúť, stane sa to, že tú markízu podfúkne, vyhodí ju kľudne až hore, môže to vytrhnúť z tých držiakov, ktoré sú tam prichytené, môže poškodiť celú bočnicu alebo môžete ramena vyohýbať, ako bohužiaľ to sú také prípady, ktoré sa môžu veľmi ľahko udiať, čiže určite nenechávať tú markízu nejako dlho bez dozoru a radšej byť pri tom. Ak by ste odchádzali niekde mimo na výlet alebo preč z kempu, tak určite odporúčam tú markízu nechať zatiahnutú pre istotu.